Nechceme zraniť city veriacich. Pri hľadaní informácií sme našli obrovské množstvo materiálu, ale vidiac jeho rôznorodosť, sme sa snažili opierať o tie najoverenejšie a najautoritatívnejšie zdroje. Vďaka uvedeným faktom vy sami môžete uvidieť príčinu a následok. Vatikán. Najmenší suverénny štát na svete, zahalený najväčším množstvom tajomstiev. Medzinárodné centrum katolicizmu. Svätá stolica. Napriek svojej malej rozlohe má na svet vplyv, ktorý môže závidieť ktorýkoľvek popredný štát. Vďaka mass-médiám už o ňom určite máte vytvorený vlastný názor. Možno dokonca hlboko úctivý postoj. Ale nakoľko je objektívny a čo za tým stojí, poďme sa pozrieť na fakty. Prišiel čas poodhaliť tajomstvá Vatikána. Dnes môžeme z oficiálnych zdrojov o Vatikáne získať nasledujúce informácie. Mesto Vatikán je trpasličí enklávny štát nachádzajúci sa na území Ríma. Nachádza sa tu sídlo najvyššieho cirkevného vedenia Svätej stolice. Svätá stolica to je centrum ekumenickej katolíckej cirkvi na čele s pápežom. On má právomoc zúčastňovať sa na tvorbe medzinárodných pravidiel, vstupovať do oficiálnych vzťahov so štátmi a medzinárodnými organizáciami ako subjekt medzinárodného práva. Svätá stolica považuje za jedno zo svojich poslaní nastolenie mieru, založeného na právnych základoch a rešpektovaní ľudských práv. Má diplomatické vzťahy so 179 krajinami a zúčastňuje sa na činnosti mnohých medzinárodných organizácií. Je tiež stálym pozorovateľom v OSN. Vatikán sa nachádza na Vatikánskom vrchu. Podľa jednej verzie dostala hora svoje meno na počesť etruskej bohyne smrti Vatiky. Podľa druhej verzie na tomto mieste etruskí vešci hlásali svoje proroctvá Vaticináciou. Na tomto mieste sa nachádzal aj Nerov cirkus, kde ako predstavenie pre ľud a cisára zomierali mučivou smrťou prví Kristovi nasledovníci, roztrhaní divými zvieratami. Na čele Svätej stolice stojí pápež. Uvedieme jeho tituly, úradné hodnosti a ministerstvá, ktoré zastáva. Biskup rímsky, námestník Ježiša Krista, nástupca kniežaťa apoštolov, veľkňaz celej cirkvi, patriarcha západu, primas katolíckej cirkvi v Taliansku, arcibiskup a metropolita rímskej cirkevnej provincie, zvrchovaný vládca štátu mesta Vatikán, sluha sluhov Božích, veľký pontifik. Prvenstvo alebo primát pápeža je kresťanská doktrína týkajúca sa významu a jeho autority. Podľa učenia katolíckej cirkvi primát pápeža vyplýva z toho, že je nástupcom apoštola Petra, hlavy apoštolov Ježiša Krista podľa tej istej cirkvi. Tieto vznešené hodnosti a funkcie slúžia na zabezpečenie jeho dominantného postavenia nad všetkými ostatnými kresťanskými kňazmi. Mimochodom, v pravoslaví sa niektorí pápeži tiež považujú za svätých. Rímskemu pápežovi prináleží najvyššia kanonická apoštolská moc v cirkvi. V otázkach viery a morálky dohľada na čistotu vieroúčenia, odmieta pseudoučenie, riadi šírenie viery, spravuje cirkevný majetok na najvyššej úrovni, zvoláva ekumenické koncily, vedie zasadnutia a schvaľuje ich rozhodnutia. Pápež má v cirkvi najvyššiu súdnu moc. On jediný má súdnu právomoc nad kardinálmi, nunciami a biskupmi obvinenými z trestných činov.
Proti rozsudku vynecenému pápežom je zakázané odvolať sa na svetský súd. A ešte jeden veľmi dôležitý bod. Pápež vykonáva právo svetorečenia blahoslavených a svätých. Toto je oficiálne stanovisko cirkvi. Teraz sa pozrime bližšie na históriu vzniku pápežstva. Kto to všetko začal? Ako sa vyvíjalo? A kam to k dnešnému dňu doviedlo? Príčina a následok. Všeobecne sa uznáva, že prvým pápežom bol Peter. Ten istý Peter, ktorý 3-krát zaprel svojho majstra Ježiša Krista v noci jeho zatknutia, ktorého Ježiš nazval Kefas, čo znamená kameň. Ten istý Peter, ktorý spolu s Pavlom boli architektmi a budovateľmi nového náboženstva založeného na učení Ježiša Krista. Obráťme sa na knihu pápežov Liber Pontificalis, oficiálnu biografiu pápežov, ktorá obsahuje stáročnú históriu ich vlády. Prvým na zozname je Peter. V jeho opise nachádzame nasledujúci citát. Ako mi môj Pán Ježiš Kristus zveril moc vládnuť, zväzovať a rozväzovať, hovorí Peter, tak ju vyhradzujem aj tebe, aby si mohol vysvetiť správcov rôznych vecí, ktorí budú ďalej pokračovať v diele cirkvi. Takto podľa prameňa Peter odovzdal moc vládnuť, údajne od samotného Ježiša, na nasledujúcich pontifikov. Ale dovoľte, Ježiš nemohol na Petra odovzdať žiadnu moc. Z toho dôvodu, že sám žiadnu nemal. Spomeňme si, o čom on hovoril. On hovoril o tom, že na tomto svete mocou disponuje len knieža tohto sveta. Spomeňme si, ako Satan 40 dní pokúšal Ježiša Krista na púšti a ponúkal mu kráľovstvo nad kráľmi. Lebo tu som ja knieža sveta, povedal Satan, a moc tu je moja. Ježiš jasne ukázal, kto robí kráľov kráľmi a kto dáva moc. Čo ešte Ježiš učil? Rovnosti, jednote, čistote lásky, ako prísť k Bohu prostredníctvom pestovania lásky a hromadenia Ducha Svätého. Je to vnútorná samostatná cesta duchovnej premeny každého človeka. Čo s tým má spoločné moc? Je nezlúčiteľná s Božou láskou. Sú to dva diametrálne odlišné pojmy, ako dva konce cesty vedúce na rôzne strany. Snaha prísť k Bohu a túžba po pozemskej moci. A voľba zostáva na človeku, kam ísť. Podľa pápežských záznamov sa však prvý článok reťazca historických udalostí začal práve odovzdaním moci. V nadväznosti na to, ako uvidíme neskôr, bude počas nasledujúcich 2000 rokov práve boj o moc a jej upevnenie základom všetkých zjavných i skrytých motívov konania pápežov. Akí boli pápeži počas 2000 rokov? Pápežská stolica priťahovala pozornosť všetkých, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom stýkali s cirkvou. O stolicu sa bojovalo a zabíjalo, predávali ho a kupovali a okolo pápeža sa od nepamäti splietali intrigy. Po Petrovi za 2000 ročia zastávalo úrad najvyššieho pontifika 265 pápežov. Akí boli títo ľudia? Pri pohľade do minulosti nájdeme v prameňoch mnoho rôznych zmienok. Životy, legendy, stavby chrámov, majetkové otázky, buly, reformácie, nástupy na trón a zosadenia, spory, vojny, vraždy, sexuálne škandály a prípady poukazujúce na úplný morálny úpadok. A jedinou, jasne odlíšenou líniou ako niť, na ktorej sú navlečené všetky životopisy pápežov, vidieť neustály boj o vplyv, jeho upevňovanie a neustále usilovanie po najvyššej moci. Rovnako ako ani jediné slovo o Božej láske.
Akoby samotná stáročná história pápežstva, bez toho, aby zakrývala svoje ohavné stránky, blahosklonne naznačovala, že aj pápeži sú ľudia a môžu mať svoje slabosti. Zostáva jediná nevyriešená otázka. Čo to má spoločné s nárokmi na svetosť? A o akú svetosť ide? Pri pohľade do histórie bije do očí niekoľko ohavných kapitol. Napríklad pápež Sergius III nariadil zaškrtenie svojich dvoch predchodcov. Benedikta IX nazývali diablom z pekla, ktorý prišiel v prestrojení za kňaza. Štefan VI zneúctil mŕtvolu svojho predchodcu. Pornokracia je jedným z najneslávnejších období v dejinách pápežstva. V tomto období viedli rímski pontifikovia roztopašný životný štýl pod vplyvom istej aristokratickej rodiny. Alexander VI mal povesť satanovho lekárnika. Za Klementa V. obzvlášť prekvitala Simónia. Jána XII. Cirkevný koncil obvinil z vraždy, svetokrádeže a incestu. Ján 22. začal hon na čarodeníkov a čarodenice. Ján 23. bol obvinený z pirátstva, vraždy, sodomie, incestu a ďalších zločinov. Zdokumentovaná je dokonca aj Gaštanová hostina, ktorá opisuje orgie v roku 1501. Sixtus IV. Povolil sodomiu a sám bol obvinený zo sodomie. Bonifác VIII. Povedal, že intímne vzťahy s chlapcami nie sú veľkým problémom. A tak ďalej. Je dôležité poznamenať, že pred veľkou schizmou, ku ktorej došlo v roku 1054, bolo jedno kresťanstvo a pápeži nemali takú moc. Výrazný nárast ich vplyvu na politickej scéne nastal po rozdelení kresťanstva na dve vetvy. Pravoslávnu cirkev na východe a rímskokatolícku cirkev na západe. Už v roku 1096 pápež Urban II vyhlásil prvú križiackú výpravu. To bol začiatok série krvavých a vražedných vojen, ktoré trvali celé 4 storočia a sú v histórii známe ako križiacké výpravy. S pokrikmi Boh to chce, tisíce ľudí zachvátených zbožným impulzom odpovedali na výzvu pontifika. Ďalej sa táto fráza stala bojovým pokrikom križiakov, čo v skutočnosti viedlo k zverstvám a vraždám. Druhú križiackú výpravu inicioval pápež Eugen III. Vydal bulu Quantum Praedecessoris. Pri čítaní jeho textu je možné vidieť celý význam strašných zámien a manipulácií s menom Boha. Tretiu, štvrtú, piatu križiackú výpravu tiež zorganizovali pápeži. V roku 1209 pápež Inocent III zvolal križiackú výpravu proti Katarom, nazývanú Albigénska. Celých 20 rokov od roku 1209 do roku 1229 trvala séria vojenských výprav iniciovaných rímskokatolíckou cirkvou na vyhubenie Katarov. Tieto výpravy sa vyznačovali neľudsky krutým masakrovaním domácich obyvateľov. Klasických križiackých výprav bolo 8, ale bojovné zanietenie katolicizmu v tých časoch sa prejavilo aj v iných vojenských akciách, ktorých celkový počet presiahol 20. Pokrývali obdobie až 4 storočí. A treba priznať, že práve svätí pontifikovia počas celého tohto obdobia zohrali kľúčovú úlohu pri rozpútaní nových vojen. V stredoveku sa neviedli žiadne štatistiky o narodení a úmrtí, takže presné počty tých, ktorí zomreli v križiackých výpravách, nie je možné určiť. Niektoré zdroje však hovoria o smrti 1 milióna ľudí alebo viac.
Svätá inkvizícia. Len sa zamyslite nad významom týchto dvoch slov. Svetosť, život, láska, šťastie a inkvizícia, mučenie, bolesť, utrpenie, smrť. Ako sa to dá vôbec spojiť? V roku 1252 vydal pápež Inocent IV. Bulu ad extirpanda. Oficiálne poverila inkvizíciu mučiť podozrivých z kacírstva. A bola zrušená až v roku 1816. Teda po 564 rokoch. Viac ako 5,5 storočia bola prax mučenia človeka oficiálne uzákonená. Uzákonená kým? Pýtam sa. Opäť najvyššími pontifikmi. Tými istými, ktorí sa povýšili do hodnosti svätých. Zástupcovia Ježiša Krista na zemi, ktorý mimochodom vo svojej dobe tiež podstúpil neľudské mučenie za to, že priniesol ľuďom poznanie Božej lásky a duchovnej slobody. Ako je to vôbec možné? Je ťažké to pochopiť, veď všetky tieto skutky sú v zásadnom rozpore s pravou svätosťou. Počty obetí inkvizície dodnes nie sú presne stanovené a veľmi sa líšia v závislosti od názorov bádateľa. Preto sa môžeme stretnúť s údajmi ako niekoľko desiatok tisíc, tak aj niekoľko miliónov ľudí. V tomto období tiež bolo zavraždených aj obrovské množstvo žien, ktoré boli obvinené z čarodeníctva a upálené na hranici. Obľudné stopy inkvizície sa dodnes zachovali v mnohých múzeách. Kliatba. Čo znamená exkomunikácia, vyhnanstvo a prekliatie? Praktizovanie kliatby existuje po stáročia. Pápeži preklínali nielen cirkevníkov, ale aj panovníkov a laikov. Prekliať znamenalo odlúčiť od cirkvi pre kacírstvo. Pre veriacich bolo veľmi dôležité patriť do cirkvi, pretože veria, že len tak je možné zachrániť svoju dušu a dostať sa do neba. V opačnom prípade sa vraj človek dostáva do pekla. Ak nesúhlasíš s pravidlami cirkvi a nedodržiavaš jej postuláty, si podľa nich proti Bohu a musíš byť odlúčený a potrestaný. Je to veľmi účinná páka na ovládanie ľudí prostredníctvom strachu, však? Človek sa bojí, preto sa podriaďuje. A tu je opäť niečo nejasné. Ako môže svätý človek, ktorý v sebe premohol to nízke, niekoho preklínať alebo prijať zlo? Nehovoriac už o tzv. Exkomunikáciách. Ako môže niekto vyhnať alebo odlúčiť človeka od Boha, keď čiastočka z neho je vo vnútri každého človeka? Je to jeho duša. Čo je podstatou zámeny, ktorá sa začala Petrom? Z vnútorného previedli na vonkajšie. Vnútornú, priamu cestu k Bohu cez lásku k nemu nahradila vonkajšia cesta, spočívajúca v rituáloch, uctievaní, obetách a úplnom podriadení sa poslušnosti kňazovi, pozemskému človeku, ktorý vystupoval ako prostredník medzi človekom a Bohom. Ale skutočná komunikácia človeka s Bohom, opakujem, sa uskutočňuje cez jeho dušu prostredníctvom lásky. O pápežoch veľa hovoria aj boli nimi podpísané. Hlavné stredoveké pápežské dokumenty. Medzi inými sú pozoruhodné tieto. Povolenie inkvizícií, mučiť podozrivých z kacírstva. Konfiškácia svätých kníh Židov. Mimo cirkvi niet spásy. Odpustenie hriechov. Zavedenie get. Zákaz kresťanom žiť spolu so Židmi a moslimami. Nutnosť vykoreniť kacírstvo. Vyhnanie. Dogma o neomylnosti pápeža. Presnejšie. Dogma o neomylnosti pápeža, rímskeho biskupa, vo veciach viery a morálky. Platí dodnes. Na jeho stránkach nájdeme nasledujúce riadky.
Rímsky pontifik, keď hovorí ex cathedra, definujúc učenie týkajúce sa viery a mravov, jeho slová sú sami o sebe neomylné. Môže sa zdravomysliaci človek zmieriť s takouto dogmou, ktorá pripisuje smrteľnému človeku vlastnosti Boha na zemi? V histórii pápežstva bola ešte jedna kapitola, ktorú nemožno prehliadnúť. Odpustky. Pápežská listina o odpustení hriechov v katolíckej cirkvi, ktorá sa kupovala za peniaze. Tento papier sa dal kúpiť na odčinenie hriechov živých a dokonca aj mŕtvych. To znamená, že podľa pápežov sa v stredoveku od nich mohla kúpiť spása duše. Ak nazveme veci pravými menami, odpustky sú najväčším náboženským podvodom, aký kedy ľudstvo poznalo. Skrývajúca za meno Boha, kňazi otvorene klamali a okrádali ľudí tým, že im predávali miesta v raji a vyťahovali ich z očistca. Je jednoducho zaujímavé, akú moc by mal mať pápež, aby ako náhle minca zazvoní v schránke, hriešnik opustil očistec. Ani jeden smrteľník na zemi nemôže nikomu odpustiť. Ani jeden. Ani ten najmenší hriech. Je to nemožné. A to je potrebné vedieť. Nedáva to zmysel však? Ako by vôbec mohlo niečo také byť? Vojny, mučenie, vraždy, podvody, kliatby, kupovanie si miesta v raji. Povedia, temné časy? Dobre, čoskoro sa dostaneme k súčasnosti. Lepta alebo svetopeterský halier je každoročná povinná daň pápežovi, ktorá sa vyberá v mnohých krajinách sveta na Deň svätého Petra. Bol zavedený v 8. storočí. Ako nás ubezpečovali a naďalej ubezpečujú kňazi, dary nie sú len prostriedky na existenciu chrámu, ale sú ukazovateľom duchovného života človeka. Súčasná cirkevná daň má svoj pôvod v Petrovom halieri. Dnes je to daň z príjmu fyzických osôb, ktorá má prostredníctvom štátu financovať konkrétne náboženské vyznanie. Existuje v mnohých krajinách. Mnohí ju platia a ani o tom nevedia. Navyše v niektorých štátoch je táto daň vyslovene povinná. Napríklad nemecká katolícka cirkev nie tak dávno vydala dekret, ktorým vlastne uzákonila exkomunikáciu tých, ktorí odmietajú platiť cirkevnú daň. Katolíci sa nemôžu zúčastňovať na cirkevných obradoch, spovedať, prijímať sväté prijímanie a stať sa krstnými rodičmi. Ako sa hovorí, kto neplatí, nie je veriaci. Zaplať daň a spokojne ver. Chcel by som ešte osvetliť jednu schému, ktorá sa opakuje od vekov k vekom a o ktorej zrejme málo kto vie. Prečo sa náboženstvo stávalo štátnym? Aký to malo zmysel, dôvod a čo za tým stojí? No ide o to, že vládca rokuje s náboženským kňazom o vzájomne výhodných podmienkach. Vládca získava uznanie svojej autority a výmenou za to zaručuje cirkvi ochranu, bohatstvo a moc. Náboženstvo získava štátny status. To znamená, že celé obyvateľstvo krajiny sa môže slobodne premeniť na jej stádo a tak zabezpečiť cirkvi solidný príjem. Okrem toho výstavbu kostolov, starostlivosť o ich blaho teraz preberá štát, čo znamená, že peniaze na tieto potreby pochádzajú zo štátnej pokladnice. Z daní, ktoré platíme. Týmto spôsobom vláda zvyšuje a posilňuje autoritu duchovných tým, že im dáva vysoké postavenie v spoločnosti. A všimnite si, že cirkev je vždy oslobodená od daní. Patrí pod ochranu štátu a keď sa objavia neposlušní ľudia, cirkev nerobí žiadne okolky a problémy rieši pomocou štátnych trestných orgánov. Všetko sa stalo oveľa jednoduchšie. Ak nesúhlasíš s politikou cirkvi, si kacír. Ak nie si s nami, si proti nám. A teda proti Bohu. Táto schéma sa v histórii našej civilizácie opakovala mnohokrát a funguje dodnes.
Prejavila sa aj v roku 1929, keď bola podpísaná Lateránska dohoda medzi Svetou stolicou a talianskym premiérom Benitom Mussolinim. Práve vtedy boli vymedzené hranice územia mästského štátu Vatikán. O vzťahoch medzi Vatikánom a nacistickým Nemeckom v prvej polovici 20. storočia môže porozprávať konkordát, dohovor prijatý v roku 1933. Stanovil určité vzájomne výhodné dohody. Môžeme tiež citovať Franza von Pappena, nemeckého štátnika a politika, ktorý sa zúčastnil na podpísaní tohto dohovoru. Tretia ríša, povedal, je prvou mocnosťou na svete, ktorá nielen uznáva, ale aj uvádza do praxe vysoké princípy pápežstva. A chorvátsky kardinál Alojzije Stepinac dokonca považoval Hitlera za Božieho posla. Pozoruhodné je aj vyhlásenie brigáde Führera SS Waltera Schallenberga. Vo svojich memoároch spomína: Himmler mal najlepšiu a najväčšiu zbierku kníh o jezuitskom ráde. Celé roky študoval po nociach túto obrovskú knižnicu. Preto vybudoval organizáciu SS na princípoch jezuitského rádu. Opieral sa pritom o stanovy rádu a spisy Ignáca z Loyoli. Najvyšším zákonom bola absolútna poslušnosť, bezpodmienečná poslušnosť akémukoľvek poriadku. Štruktúra vedenia SS bola podobná hierarchickému systému katolíckej cirkvi. Aký bol vzťah medzi Vatikánom a Hitlerom počas druhej svetovej vojny? Na túto otázku neexistuje jednoznačná odpoveď. Kontroverzia neutícha. Čo však pápež Pius XII určite neurobil? Otvorene neodsúdil holokaust, vyhľadzovanie Židov v koncentračných táboroch. Vatikán je dnes nielen sídlom najvyššieho cirkevného vedenia, ale aj mnohomiliardovým koncernom s vlastnou bankou, s dobre rozvetvenou sieťou tajných služieb, so 100 000 katolíckych farností, s nehnuteľnosťami po celom svete, s množstvom podriadených rádov vo vnútornej štruktúre a kolosálnym vplyvom vo veľkej politike. Súčasný Vatikán je zahalený majestátom a tajomstvom. Nikto nevie, čo je uložené v jeho tajných archívoch. Dokonca aj odhady jeho majetku sa minimálne niekoľkonásobne líšia. Seriózni znalci uvádzajú sumy od 1 do 6 miliárd eur. Ak by sa dalo seriózne hovoriť o hodnote kultúrnych pokladov vatikánskych múzeí a knižníc, bolo by to najmenej 500 miliárd dolárov. V médiách sa spomína informácia, že Svätá stolica vlastní približne 5000 nehnuteľností po celom svete. Historik barón Avro Manhattan vo svojej knihe Miliardy Vatikánu, vydanej v roku 1983, uvádza niekoľko zaujímavých faktov o pápežských investíciách. Katolícka cirkev je zároveň obdarená výnimočnými daňovými výhodami. A zdá sa, že Svätá stolica po stáročiach bojov dosiahla vrchol svojej moci a najvyšší pápež sa stal generálnym riaditeľom najbohatšej finančnej inštitúcie v dejinách. Za oknom sú však posledné časy a vyznačujú sa tým, že sa rúcajú tajomstvá, rúcajú sa mýty, strhávajú sa masky klamstiev. A pred nami sa zjaví pravda, akákoľvek nepríjemná a hrozná by mohla byť. Otvára sa nám preto, aby sme mohli vedomejšie urobiť voľbu. V dnešnom svete sa pojmy Vatikán a škandál stali takmer synonymami. Za posledných 40 rokov s rozvojom mass-médií a internetu sme boli svedkami mnohých škandalóznych udalostí, ktoré sa úplne vymykajú posvetnému obrazu Vatikánu a pápeža, ktorý sa nám vnucuje. Odteraz nikto nešetrí na hlasných škandalóznych titulkoch. Akú hodnotu majú homosexualita, hroby detí nájdené v katolíckych kostoloch v Kanade a Írsku,
praktiky kastrácie chlapcov v cirkevných zboroch, škandály s nehnuteľnosťami, Vatikánska banka a škandál Vatilix, uniknuté dokumenty, podvody spojené s praním špinavých peňazí, prepojenia na mafiu, otravy, vraždy, fámy o rituálnych ľudských obetiach, kanonizácia za peniaze, politické hry a oveľa viac. Pre každý z týchto bodov možno smelo natočiť samostatný film. Ale ako sme sľúbili, zameriame sa veľmi stručne na oficiálne uznané a potvrdené fakty. Vatikánska banka sa od roku 1942 nazýva Inštitút pre náboženské záležitosti IOR. Samotná banka je záhadou. Zostáva jednou z najtajnejších finančných inštitúcií na svete. Nie len, že neukazuje svoje účtovníctvo, ani neposkytuje žiadne výkazy, ale dokonca sa zásadne vyhýba slovu banka. Najväčší škandál s ním spojený za posledné obdobie vypukol po vydaní knihy novinára Gianluigiho Nucciho Vatikán. Nucci zverejnil dokumenty z archívu monsignora Renata Dardociho, ktorý začiatkom 90. rokov minulého storočia pôsobil v komisii IOR, Vatikánskej banky. Dardozzi bol veľmi sklamaný tým, čo videl a čo sa dozvedel. Zozbieral archív dokumentov, ukryl ich v horskom dome vo Švajčiarsku a odkázal ich na zverejnenie po svojej smrti. Samotný archív pozostával zo 4000 dokumentov, listov, biletinov, správ, bilancií, zápisníc, účtovných poznámok, prekladov a listov od najvyšších orgánov Vatikánu. Dardozzi zomrel v roku 2003. Kniha čoskoro vyvolala bombastický efekt. Poskytnuté dokumenty ukázali, že banka bola prepojená s mafiou, nelegálne financovala politickú stranu a podielala sa na úplatkárskych podvodoch. No a samozrejme prala obrovské množstvo peňazí. Vatikánska banka mala celú plejádu finančných a podnikateľských aktivít. Existuje verzia, že pápež Jan Pavol I len mesiac po svojom zvolení v roku 1978 bol otrávený kvôli tomu, že chcel vykonať úplný audit Vatikánskej banky. V katolicizme o tom, kto bude po smrti svetorečený, rozhodujú špeciálne komisie a rozhodujúci hlas pápeža. Zásluhou pápeža sa svätým môže stať každý. Stačí sa pozrieť na zoznam svätých, kanonizovaných samotným Františkom počas jeho pontifikátu od roku 2013. Pápež za 9 rokov kanonizoval 911 svätých. Skutočná továreň na svätých. Ešte smutnejšie je, keď zistíš, že proces kanonizácie vo Svätej stolici je s najväčšou pravdepodobnosťou speňažený. Gianluigi Nucci vo svojej novej knihe Obchodníci v chráme dvíha závoj tajomstva nad finančným pozadím tohto procesu. Podľa neho musí kandidát na blahorečenie ako prvý krok zaplatiť 50 000 eur plus 15 000 na dodatočné výdavky. Priemerný poplatok za celý viacstupňový proces je 500 000 eur, kam spadajú aj úplatky pre duchovných, ktorí rozhodujú o tom, či je kandidát hodný kanonizácie. Tu sa hovorí o tom, že rekordné výdaje dosiahli 750 000 eur. Na chvíľu sa však zastavme. Čo to znamená? Človek na zemi zaraďuje niekoho medzi svätých. Pokúsme sa situáciu trochu objasniť. Svätým sa človek stáva vtedy, keď je naplnený Duchom Svätým. Je to výsledok usilovnej, dlhej a spravidla dlhoročnej práce na sebe. Je to poznanie seba samého, podmanenie si svojej živočíšnej podstaty, kontrola vedomia, disciplína myšlienok a predovšetkým dosiahnutie Ducha Svätého. Pestovanie vnútornej lásky. Práve o tom hovoril Ježiš. O tom hovorili praví svätí.
Je to výsledok služby duchovnému svetu. Je to vnútorná hlboká premena človeka počas života, vďaka ktorej dochádza k duchovnému oslobodeniu z otroctva hmoty. Za žiadne peniaze sa to nedá kúpiť. Za akúkoľvek zásluhu pre náboženské organizácie to nie je možné získať. Namiesto toho sa však naďalej stretávame s titulkami popredných svetových médií, čo spôsobuje, mierne povedané, prekvapenie. Mnohí z tých, ktorí verne slúžili pápežstvu, si vyslúžili svetorečenie. Ich mená boli vyrité do kameňa, ich podobizne boli vytesané do mramoru alebo zobrazené na ikonách. Ich pamiatka bola zachovaná pre úctu budúcich generácií. Tí z vás, milí diváci, ktorí viete, čo je to meno a obraz a čo je to uctievanie zosnulých, dobre pochopia, čo som práve povedal a o akej továrni na svätých tu hovoríme. No a pre tých, ktorým sa naše argumenty ešte stále zdajú nepresvedčivé a predpojaté, na záver navrhujem otvoriť ešte jednu kapitolu z dejín vyššieho katolíckeho kléru. Do vašej pozornosti dávame otvorenú knižnicu bishopaccountability.org. Je to najväčšia verejná databáza, digitálna zbierka dokumentov, svedectiev preživších, investigatívnych správ a mediálnych správ. Bola založená v roku 2003. Pokrýva obdobie od roku 1950 až po súčasnosť. USA, Argentína, Čile, Írsko, Mexiko, Haiti. Celá ich zbierka vrátane spisov, ktoré sa chystajú zverejniť, má 1,5 milióna strán. Táto dokumentácia môže mnohých šokovať. Za posledných 70 rokov bolo len v Spojených štátoch obvinených 7 000 duchovných zo zneužívania maloletých. A čo sa stalo v iných krajinách sveta? Mnohí budú mať otázku, prečo to urobili a robia to aj naďalej? Máme na to podrobnú odpoveď. Ale to nie je zahrnuté v téme tejto konferencie. Neboli to vždy náhodné slabosti. Stáli za nimi rituály, honba za silou a mocou. Kde sú tieto deti? Ako dopadol ich osud v dospelosti? Milujú Boha aj potom? Príčina a následok. Dnes sme svedkami následku. Možno si mnohí pri pozeraní tohto filmu položili otázku, prečo sme obraz prezentovali tak jednostranne? Zvýraznili pápežstvo v negatívnych farbách, vybrali a ukázali len do očí bijúce historické fakty. Poprvé preto, že práve oni sú na očiach. Po druhé, zamysleli ste sa niekedy nad tým, že to môže byť len špička ľadovca? Veď nie nadarmo je najmenší suverénny štát na svete opradený najväčším množstvom tajomstiev. A nakoniec, po tretie, je toho v skutočnosti veľmi veľa, čo sme nepovedali. Pri pohľade na dnešný svet, utápajúci sa v utrpení, neznášanlivosti a totálnych klamstvách, na svet doslova na pokraji priepasti, morálneho úpadku a úplného zničenia, nie je ťažké pochopiť, v čom je príčina, kvôli komu sme sa pobrali zlým smerom. Degradujeme ako ľudské bytosti v každom ohľade. Odpovedzme si dnes veľmi úprimne. Bol by svet takýto, keby sme všetci išli po stopách Ježiša? Toho, ktorého nezaujímali peniaze, ani sláva, ani moc. On priniesol na tento svet pravdu a dal ju ľuďom. A ona bola veľmi jednoduchá na pochopenie. Nikto by nemal byť vyššie alebo nižšie. Človek by nemal mať moc nad iným človekom. Všetci sme si rovní. Miluj Boha celým svojim srdcom. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Nestarajte sa o materiálne veci.
Viac šťastia je v dávaní ako v príjmaní. Robte druhým to, čo chcete, aby oni robili vám. Pri pohľade na históriu pápežstva, neviem ako vy, ale ja osobne nenachádzam ani najmenšiu zhodu s tým, čo učil Ježiš Kristus. Semeno zasadené Petrom a tými, čo stáli za ním, vyklíčilo do Sodomy a Gomory. Pri pohľade do minulosti prichádzaš k jasnému pochopeniu, že to bola 2000-ročná cesta do pekla, epocha temnoty. Veď každý, kto priamo alebo nepriamo nasledoval pápežov, po smrti fyzického tela skončil v pekle. Ježiš však povedal: Ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Za oknami sú posledné časy. Koho dnes nasledujeme, drahí priatelia? A kam? To sú otázky, nad ktorými sa oplatí veľmi vážne zamyslieť. Vážení diváci, z dôvodu zvýšenej cenzúry bolo z YouTube odstránených mnoho našich kanálov a zvyšné sú ohrozené. Kliknite na odkaz v popise a prihláste sa na odber nášho kanála na platforme na hosťovanie videa Rumble. Tam budú zverejnené všetky najnovšie správy vrátane informácií, o ktorých je zakázané diskutovať na YouTube. Kliknite na odkaz, aby ste zostali neustále v spojení. Sledujte nás aj na Telegrame, aby ste dostávali najaktuálnejšie správy a informácie o udalostiach. Vážime si vašu podporu.